musím ísť na laser, začína mi to zase vyrastať, chápeš to, ty kokos? Otras. Ja to vydrží po laseru chlupy, vieš, ja som bol dvakrát a mal som také, že 2 mesiace úplne, že úplne bez chlupu, až sa mi to úplne zacelilo a mal som úplne akéby, jak babetko som mal cecky, si predstavol. Ale teraz už mi to začína vyrastať, neviem, či to vidíš, ale už mi to začína vyrastať, už sa mám také, už mi tam rastú chlupy. Ale povedala, že 5-6 krát, keď tam pôjdem a dám napiť tomu chlpu, tak by to malo proste byť na furt. Viral chodí na chlopky, kamoško, ja ti hovorím, že keby... Na laser? V Bratislave, na nejakej klinike. Dávaš lasera na hlavu? Nie. Laser koho stojí? Vieš čo, ako som si dal hrudník a brucho, vlastne celý predok, tak jedno sedenie stojí 200 eur, sa mi zdá. To si ako chodíš laserovať chlpy? Kamarátko, viem, že ty máš tak 23 maximálne a tvoje chlpy sú jak hlavne to pavučinka, ale ja ti hovorím, ja tam nemám chlpy, lebo ej, ja ti hovorím, že jak to povedať, tam rastú klince čierne, rozumieš? Majú čierne klince. Ako nemám asi fotku niekde, som zarasený, ale kamarátko, to sú není, že chlpky alebo chlpy, ale to sú proste jeby. Ako niektorým bavám, že to si nehol, jebe ti na hlavu, že to nebuď koko, že to je popiči. Vôbec. Takzvané dráty. Niektorým sa to páči, ale ja osobne, hlavne vieš, že na piču, že keď sa snažíš vypadať dobre, cvičíš jak kokot, stravu máš on point, všetko a snažíš sa vypadať proste v pohode a predstavíš, že máš mať na sebe ty kon maje chlpy všade, čo to nemá zmysel. Načo? Čo mám byť Wolverine vyjebaný? Takže to, co nám roste na vajcách, máš na hrudi? Fuj, ty nechutný. Takže sa potvrdil, že si gej? Chajne, 2021. Jak si myslíte, že byť chlap znamená byť zarasený a kokot od prstov na nohách po hlavu? Tak vám držím palce s tým štýlom, ale takto to u nás a v môjom svete nefunguje. Ako sa volá môj svet? Minecraft. Čiže hľadí moje nohy? Nie, to si iba keď tak skracujem, ale tak ja mám na nohách, ja mám pohodiť, lebo mám jaké svetlé chlpy, vieš? Ale keď treba, tak skrátim mašinkou, vybavené. Ale to keď sa opalím, tak to je úplne, že sú jakéby bledé, vieš? Tak to je pohoda. Chrbát tam nezarastám. Zatiaľ teda. Kedy začne u chlapi zarastane na chrbáte? Dúfam, že sa k tomu nedostanem, ty kokos. Lebo Kajco už, hej, a ja sa tam usmial, hovorím, že čo ti jebeš, aby sa odjebal, keby mi to tam raste. A Kajco hovoril, že koko, toto isté hovoril on kámošovi a v 32 alebo koľko, je. A prišlo to. To je nechutné. 20 ja už mám chrbát v piči. Tyjo, ja by som zobral normálne úver a dal si to vyjebať laserom do piče. Počkaj, ešte budú z nosu chlupy raz? Tak ja z nosu, však na to sú strojčeky, to vycvakáš za 5 sekúnd. To je nič. 30 ja tiež chrbát? Ja by som chcel vedieť, či tie chlupy fungujú, alebo aj sa aj ruku oholím, vieš, napríklad. Len chcel by som vedieť, či to tak fakt funguje, alebo sa to len hovorí, že čím viac holíš, tak tým sú viac potom, jakéby hrubšie. Ale to je pičovina, to nedáva zmysel. To je hoax, podľa mňa, úplne, lebo ešte neovplyvníš ten zárod do toho chlpu, ten folekul, či jak sa to volá. Takže ono sa to len podľa mňa zdá, lebo ty ho odsekneš vlastne a pri pokožke je hrubší, jak na špičke, vieš, tak to sa len možno kvôli tomu zdá. Takže môžeme sa holiť a nebudeme viac zarastačeť. Asi jem pre žiletku. A mal by som si ohliť papulu, ale nechcela sa mi. Však, ale keď to jebnem dole, tak pohodka. Ja nevidím chlupy, kamošku. Neho sa možno to zmizne? Či holím aj veniec, myšli zadok? Áno, ja sa holím všade, kamoško, non-stop. Nenávidím chlpy, kamarátko, nenávidím chlpy. Ty si teď holil cecky a jebička? To ako cecky zarastené tebe, jebe to vôbec. To nepríba do úvahy. Nie, nie, ako ja sa nemôžem holiť žiletkou, vieš? Ja keď sa holím žiletkou, tak sa mi pozapalujú chlpy a to je na piču. Tam ide o to, že keď holíš chlp, tak ostane ostrý koniec a ten, keď ti pichne do kože, zanechá tam ďalší štep, preto ti stane, že ti budú raz 2-3 chlpy z jedného pôru. To isto nie kvôli tým, že sa pichne do kože. No mne rastú z niektorých mi vyrastajú, že napríklad, ja neviem, 2-3 z jedného, vieš? To sa stane, stáva. A z voskovej depilácie, z voskovej, to mi nepripomína, že tam sme boli s Maťom, ty kokot. Jebe, to mi ani nehovor. Kamarátko. Za prvé, iba tak vám popíšem, že predstavte si,
keď proste si to vyjebeš tým voskom, tak si povieš, že akože pohoda, vieš, lebo oni si to robia stále a majú piči, vieš, si to jebnú na ruku, pš, na knída, pš, všetko si dajú do piči a vybavené, neriešia. Ale si predstav, že mne keď dala na hrudník, ten horúci vosk, tý, koho mi dala na cecek, strhla to, tak je ako bez ojebu, čet, bez ojebu mi tiekla krv z hrudníka. A to iba, ako teraz si nevymýšľam ani náznak, čiže že by som si chcel proste normálne že vymýšľať alebo prikrášiť ten príbeh, ale keď mi to strhla, tak normálne tie chlopy, ktoré mi strhla, tak normálne mi krv tiekla z hrudníku. Tak si predstav, aké sú hrubé tie chlopy, keď to zanechalo takú jebičku, že tiekla z toho krv. Kuty si lejzroval alebo ich holíš, to si holím žiletkou, kamošku. Tady máš napsáno v rodným liste narozenom Československu? Nie. Počkaj, kedy sme sa rozpadli, čet? Jaký rok? Tak to mám isto, jebeti? 93? Tak to tam mám na 100% tým pádom. Takže ja som Čechoslovák a vy ste len vyjebané mrdky rozdelené. Už sami za seba. Ja som tu za vás obi dvoch si predstav. Vy ste len mrdečky prekopnuté cez hranice. Beriem späť. Ty si detko. To je pravda. Pozor, losos. Ešte som mu nedal do truby, chalani. Čau, ty obratený mob. Čau. Adesania alebo Vettori. Dúfam, že vyhrá Adesania, aby mohol zdravím pokračovať. Zdravím svízikus, jak sa dnes máme. Ja som 90-ka. Vettori nemá šancu? Pozri prvý zápas ich, či nemá šancu. Reng, z ďalších 11 mesiacov rýsám, ahoj. Mluvíš tým horším jazykem? Ja rozprávam horším a... Nie, ja rozprávam krajším a mluvím horším. Čo si robíš, čet? Moravák došiel, čau. První zápas, jak dostal loket a chcel plakať, že dostal iPoke. Byl si zás obsom, Barney? Že byl som psa teda? Čo ideme hrať? Neviem, či je Dobro alebo Far Cry, potom pozrieme ten film, kto vie. Ja som nevedel do poslednej chvíle, či prídem na stream, alebo neprídem. Boli sme u Kajca, vieš, na teraz sme sedeli, má nového psa, tak sme nám setkali, fajčili cigu. Jedli tatarák. Jeba, inak si pičoval na medium steak a chaloval si taráček surový. Však ja som to mal raz, keď som mal asi 8 alebo koľko a toto. Ale keď steak, tak treba prepiecť tebe, jebe. To buď alebo. Nič medzi, ty kokos. Dobrý prepečený chrumkavý stejčik.